4. október, na rade sú krátke televízne správy. Premiérka Anna Brnabičová vyhlásila, že zasadnutie krízového štábu bude prebiehať pravdepodobne zajtra. Podľa jej slov rokovať sa bude o aktuálnych témach, predovšetkým o očkovaní a sústredia sa na to, ako ľudí podnietiť, aby sa dali zaočkovať. Podľa Brnabičovej čoraz viac krajín skracuje obdobie medzi druhou a treťou doplnkovou dávkou a aj o tomto by sa malo debatovať na zajtrajšom zasadnutí krízového štábu. Po dvojtýždňových problémoch na administratívnych priechodoch Jariňa a Brňak je odnes znormalizovaný prejazd dopravy s tým, že sa začal používať systém nálepiek na vozidlá. Záujem o prechod bol dnes veľký, tvorili sa kolóny v dĺžke okolo 1 km a nová procedúra s nálepkami znamená, že šofér musí vystúpiť z auta a svoju poznávaciu značku prelepí nálepkou. Celý tento postup kontroluje polícia a celý postup trvá asi minútu. Polícia žiada občanov o trpezlivosť a zverejnila, že doteraz neboli zaznamenané žiadne incidenty. S cieľom podporiť rozvoj inovácií na území Sriemského kraja, inovatívne startup Centrum v Starej Pazove a regionálna rozvojová agentúra Sriem vypísali verejnú výzvu pre týmy a mladé inovatívne spoločnosti potenciálnych užívateľov služieb a priestorov inovatívneho startup centra. Výzva je určená pre týmy a spoločnosti, ktoré rozvíjajú inovácie v oblasti energetickej účinnosti, obnoviteľných zdrojov energie, integrovaného projektovania, vzdušnej techniky, elektromobility, poľnohospodárstva a dedinského prostredia, ďalej v oblasti výroby plastiky a kovových výrobkov, IT softverov a aplikácií. Tri najlepšie týmy získajú ako odmenu notebooky a prvých 7 týmov možnosť využívať priestory a služby Start-up centra. Výzva je otvorená do 21. októbra. Projekt financuje kabinet ministra pre inovácie a technologický rozvoj a prebiehať bude pod záštitou obce Stará Pazova a regionálnej rozvojovej agentúry Sriemu. Bližšie informácie na stránke www.rrasrem.rs. Podľa údajov Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič z Maj počas víkendových dní v COVID-ambulancii v Starej Pazove prišlo na prehliadku 288 pacientov, z nich na prvú prehliadku prišlo 198 a ostatní na kontrolu. Testovanie podstúpilo 150 občanov a pozitívne výsledky malo 71 z nich. Vyhlásila to pre RTV Stará Pazova riaditeľka Domu zdravia doktorka Snežana Tabakovičová. COVID-ambulancia v Starej Pazove pokračuje aj naďalej a pracuje v dvoch smenách so štyroma skupinami zdravotníkov. Počas pracovných dní je otvorená od 7. do 20. hodiny a cez víkend od 7. do 13. Aj keď sa cíti mierna stagnácia v počte prehliadok, ešte stále je asi polovica testovaných pozitívna. Na záver najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS: za posledný deň v celom Srbsku testovaných 19 452 ľudí, z nich 5983 malo pozitívne výsledky. V sobotu 2. októbra sa v Starej Pazove uskutočnil ústredný program osláv 250 rokov príchodu Slovákov do tohto mesta a zároveň svoje jubileum 100 rokov od založenia oslávilo aj Združenie pazovských žien. Hymnou Srbskej a Slovenskej republiky v podaní zboru Týlia začala sa slávnostná akadémia oslavy 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy, v pokračovaní ktorej bol premietaný dokumentárny film o dejinách tohto mesta a jeho historických osobnostiach. Oslavy svojou prítomnosťou poctili početní hostia, predstavitelia verejného života. Verím aj, že naša spolupráca, čo sa týka veľvyslanectva, nadviaže na tú skvelú spoluprácu doterajšiu a samozrejme sa posnažíme, aby tie mladšie pokolenia na tejto krásnej úrodnej dolnej zemi zostali ďalších 250 rokov. Stará Pazova je jedna sredina, kde žije više národa i kde nikada nije bilo nikakvih problema ni sukoba. Želim da tako i ostane. V kultúrno-umeleckom programe bolo predstavené samotné sťahovanie Slovákov na dolnú zem, nehmotné dedičstvo, ale aj súčasný život, v ktorom si Slováci pestujú a chránia svoj jazyk, kultúru, obyčaje a národnú identitu. Pripravili ho členovia Slovenského spolku hrdinu Janka Čmelíka v spolupráci s miestnym odborom Matice slovenskej, cirkvou a základnou školou.
Verím, že takýchto programov bude ešte. Verím, že naši pokračovatelia budú zaznamenávať mnohé jubileá. Dôležité je, aby sme si chránili svoju kultúru, tradíciu a svoj materinský jazyk, čo sme aj ukázali, že robíme, a to nám vlastne predkovia dali do vienka a my sa to snažíme preniesť na našich pokračovateľov. S ohľadom na to, že sa prvé rodiny na pustačinu Pazova v tom dávnom roku 1770 do Pazovy prisťahovali zo Selenče, slávnostný program ukončili hostia z tejto dediny, orchestrík základnej školy pod vedením Juraja Súdiho. Svoje jubileum 100 rokov založenia oslávilo aj Združenie pazovských žien. Ale sa ešte stále usilujeme, že by sme si zachovali aj náš jazyk, aj našu pieseň. A hlavne odev si chceme, že by sa nám to, aby naše pokolenia nezabudli a aby vedeli, odkiaľ pochádzajú ich korene. Ženy pripravili výstavu krojov, priliehavé hudobno-poetické pásmo a touto príležitosťou bola predstavená aj kniha Nezábudky Ľudmily Hurbanovej, autorky Kataríny Verešovej. Prvý oktobrový týždeň v celom Srbsku sa zaznamenáva ako detský týždeň. Tohto roku to pripadá na dni 4. až 10. októbra. Tohtoročné heslo znie Dete je dete, da ga volite i razumete. To je podľa veršov známeho básnika Ľubivojar Šumoviča. V materskej škole Poletárac bola na otváranie detského týždňa prítomná aj riaditeľka Centra sociálnych služieb Ráda Žugičová a deti predviedli program zložený z piesní, tanca a hier. Škôlkári v priebehu týždňa v rámci programu navštívia knižnicu, budú mať kreatívne dielne či športové aktivity. Žiaci v základnej škole prídu každý deň oblečení v rovnakej farbe tričiek, budú vyrábať plagáty, športovať, kresliť či pozerať film. Zámerom tohto týždňa je upriamiť pozornosť na deti, aby zostali v centre sociálnej pozornosti, aby boli chránené, šťastné a žili v zdravom, podnetnom a bezpečnom prostredí, v ktorom môžu naplno využiť svoj potenciál. Ústav pre Slovákov žijúcich v zahraničí zverejňuje výzvu na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie na rok 2022 na účely pri oblasti vzdelávania, vedy a výskumu, kultúry, informácií a médií. Hlavným cieľom poskytovania dotácií je podpora aktivít zameraných na oblasť posilňovania národného povedomia, kultúrnej a jazykovej identity Slovákov žijúcich v zahraničí, podpora inštitúcií zriadených na dosiahnutie tohto účelu a podpora vzťahov medzi Slovenskou republikou a Slovákmi žijúcimi v zahraničí. Prioritou v pôsobnosti úradu zostáva najmä podpora zvyšovania úrovne vzdelávania detí a mládeže, a to predovšetkým z hľadiska znalosti jazyka a upevnenia národnej identity. Rovnako bude podporovaná aj informatizácia s cieľom vytvoriť lepšie predpoklady pre šírenie informácií, prístup k informáciám krajanských komunít, vytvorenie podmienok pre rozvoj a zefektívnenie kontaktov medzi krajanmi po celom svete a zefektívňovanie spolupráce medzi úradom a krajanmi. Preferované budú projekty s dlhodobejším účinkom. Žiadosť o dotáciu môžu podávať ako združenia, spolky, inštitúcie, tak aj fyzické osoby, jednotlivci. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke uszz.sk. V štvrtom kole hádzanárskej Arkus ligy hádzanárky z Novej Pazovy ako hostky zvíťazili nad družstvom z Belehradu výsledkom 30-26. Po štvrtom zápase tak hádzanárky mladosti sú na 5. mieste v tabuľke a ďalší zápas odohrajú v Belehrade proti Červenej hviezde. Volejbalistky jednoty víťazstvom nad družstvom Sriem zo Sriemskej Mitrovice a s výsledkom 3-0 po setoch 25-20, 25-16 a 25-11 začali novú sezónu v Superlige Srbska. Najlepšou hráčkou v jednote bola kapitánka Izidora Kockarevičová so 17 bodmi. Ďalší zápas budú hrať doma 9. októbra a súperkami im budú volejbalistky z Partizánu. Basketbalový klub Stará Pazova začal novú sezónu víťazstvom nad Dunajom Zápatínu a výsledok v prospech našich hráčov bol 87-71. Ďalšie kolo sa odohrá v hale Park v Starej Pazove proti jednote z Nového Bečeja a bude to na programe v nedeľu o 19. hodine.
V 8. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina futbalisti Dinama 1945 z Pančeva prehrali nad Fénixom 1995 zo Starej Pazovi výsledkom 1-3. Jednota zo Starej Pazovi prehrala na domácom teréne s 1. májom z Rumy 1-2 a futbalisti Borca zo Sakule skončili zápas s Omladincom z Nových Bánoviec výsledkom 1-3. V 8. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh futbalisti budúcnosti z Nočajského Salaša prehrali s mužstvom Radničky z Novej Pazovi 1-2 a v podunajskom derby Podunavac Belegiša triumfoval nad futbalistami Dunaja zo Starých Bánoviec s výsledkom 1-0. V 8. kole Sriemskej ligy zápas medzi Sremcom z Dobriniec a Jadranom z Golubiniec skončil 0-2 a futbalisti Ľuková remizovali so Sremcom z Vojky 2-2. V utorok celý deň jasno, sucho, slnečno, teplomer bude ukazovať hodnoty od 12 do maximálnych 25 stupňov a silnejší vietor bude fúkať z východu. A na záver ešte pohľad do meninového vojvodinského kalendára. Teraz sú tu mužské mená. Dnes František Fero, zajtra Blahomír. Správy končia, ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.